Vítame vás v našom stánku. Zaoberáme sa výrobou výsevných pásikov, špeciálnymi úpravami osív, predajom sejačiek na výsevné pásiky. Výsevný pásik je technológia na pohodlnú, presnú a rýchlu sejbu. Výsevný pásik je pásik z vodorozpustnej fólie, na ktorom sú v pravidelných vzdialenostiach rozmiestnené semená. Vzdialenosť semien na pásiku je zvolená optimálne pre daný druh a odrodu. Výsevný pásik sa do pôdy ukladá veľmi jednoducho a napomáha dodržať optimálnu hĺbku sejby. Rovnaké vzdialenosti medzi semenami vylučujú namáhavé jednotenie drobnosemenných zelenín. Pásik je vyrobený z vodorozpustnej fólie, ktorá je ekologická a v pôde biologicky odburateľná. Aké druhy výsevných pásikov vyrábame? Výsevné pásiky jednotlivých plodín. Jedna odroda osiva je rovnomerne rozmiestnená na pásiku. Výsevné pásiky so značkovacou plodinou. Značkovacia plodina rýchlo vzíde, vyznačí riadky hlavnej plodiny, čo umožňuje skorú kultiváciu proti prísušku a burine. Výhodou je urýchlenie kompletného schádzania. Značkovacia plodina má mimoriadny význam pre zlepšenie vzchádzania petržlenu. Výsevné pásiky na predpestovanie priesad. Semienka sú rozmiestnené tak, že vzídené rastliny netreba pikírovať, nerušene môžu dorásť až do štádia, kedy sa vysádzajú na pole. Kombinované výsevné pásiky. Je to novinka, ktorá umožňuje jednou sejbou založiť i niekoľko úrod. Na výsevnom pásiku sa pravidelne striedajú semená 2, 3 i viac plodín, ktoré dozrievajú a zberajú sa postupne. Tento spôsob sejby znižuje počet vstupov do pôdy, šetrí pôdnu vlahu, čas a umožňuje využiť pôdu počas celej vegetačnej doby. Dôležitý je i synergický vplyv jedného druhu zeleniny na iný. Aké technológie používame? Štandardné osivo upravujeme obalovaním. V tomto procese sa do obalu osiva aplikujú ochranné látky a stimulátory, zabezpečujúce ochranu schádzajúcich rastlín. Takto upravené osivo je použité na výrobu výsevných pásikov. Príprava pôdy. Pôdu je vhodné na jeseň zorať alebo zrilovať a zarovnať brázdy. Hĺbka jarnej prípravy pôdy by nemala prekročiť dvojnásobok hĺbky sejby. Hlboké prekyprenie spôsobuje prerušenie pôdnej kapilarity, rýchle vysychanie pôdy a nedostatok vlahy. Príprava záhonu. Tesne pred sejbou hrablami jemne urovnáme vyznačený záhon, prípadne odstránime veľké hrudy. Pôda by mala byť drobnohrudkovitej štruktúry. Sejba výsevného pásika ručne. Do pôdy zatlačíme tenkú latku do hĺbky 2 cm. Pohybom do strán spevníme bočné steny ryhy, aby sa nezosypali. Takto sme pripravili utužené osivové lôžko, ktoré je vhodné na uloženie výsevného pásika. Pásik uložíme do ryhy a na konci odtrhneme. Ryhu latkou prihrnieme a pôdu utlačíme. Ak je pôda hlboko prekyprená a suchá, tak je potrebné záhon povalcovať. Sejba výsevného pásika sejačkou Sevipa 1. Rozbalíme malospotrebiteľské balenie výsevného pásika, uvoľníme koniec pásika a zohneme kartičku tak, aby sa dala nasadiť na sejačku. Koniec pásika vsunieme do otvoru na sejačke a potočíme kovovým kolieskom. Povytiahneme pásik zo sejačky a nohou ho pristúpime na začiatku záhonu. Tlačením sejačky sejeme. Na konci riadku pásik opäť pristúpime a rukou odtrhneme. Sejba výsevného pásika sejačkou Sevipa 2. Je rovnaká ako sejba s Sevipou 1, výhodou sú značkovače, možnosť uchytenia profibalenia výsevného pásika a masívnejšia konštrukcia. Správna závlaha. Zavlažujeme iba v prípade sucha. Keď polívame záhony ručne krhlou, treba používať sítko, aby sa pôda nezliala. Používame dávky minimálne 10 litrov na meter štvorcový. Ak je sucho a nemáme možnosť polievať častejšie, musí byť minimálna dávka aspoň 20 litrov na meter štvorcový.
Pri závlahe postrekovačmi sú vhodnejšie postrekovače vytvárajúce